Ideme na to. Poď, nohy pekne na pedále, postav sa. My ešte neskačeme. Poď tam o chvíľočku, sa musíš aj rozjazdiť, vieš. Super, dobre, pusti páčky. Poď. Pumpujeme. Tak. Pumpuj, poď. Opa, super, no. Dobre. Poď, pusti páčky. Tak, a poď a odraz hore. No, vidíš to. Krásne. Super. Krása. No super. Teraz si prešiel tú kolenu. Poď. A zľava.